Takže čaute, vítam vás všetkých pri mojom prvom vlogu. Nachádzam sa práve v garáži a chystám sa ísť cvičiť. Dneska mám totižto vrch a som si povedal, že budem to parkovať trochu ďalej od fitka, pretože chcem si vždy dať nejakých 5 minút na to, kým sa tam prejdem. Alebo aj viac, záleží, jak dlho, jaké tempo nahodím. Čiže to som povedal blbosť, nevadí. A v každom prípade nechápem, ktoré fitko si dovolí, ale teda než dovolí, ale proste nechápem, prečo niekto urobí fitko, kde je platené parkovisko. Akože to som ešte nevidel, potom to proste dlho trvá a no nebudem sa sťažovať v každom prípade. Ale teda akože chápem, že potom asi ľudia teda to riešia tak, že buď idú električkou, alebo teda sú majú to zahrievacie kardio, tých 5 minútiek, alebo 10, alebo záleží, kto ako chodí, hej. Záleží, kto dodržiava rýchlosť chôdze. Tak podľa toho sa teda zahreje a vie to byť v pohode. Takže OK, dobrý nápad vlastne. Čiže to, že som vlastne teraz pičoval na to, tak ospravedlňujem sa, berem naspäť, už som to pochopil. Takže, dobre, idem preč z tejto garáže a hlásim sa na vonku. No, čiže akurát kráčam smerom fitko a tak nejak som si uvedomil, že to, čo som vám hovoril, že si dávam 5 minútiek na rozohriatie počas tej vlastne vzdialenosti, ktorú musím prejsť od Eurovej do fitka na Kamenné námestie, čo je tých 5-10 minút, neviem. V podstate to je bezpredmetné, lebo vonku je dosť zima, čiže v podstate ma to aj nezahreje. Ale nevadí, aspoň som ušetril 3 eurička, alebo možno 6, kebyže mám dlhší tréning, čiže to je fajn. Po 7 strastiplných minútach som sa dostal do fitka. Ideme to teraz 150 na ostro, bez rozcvičky, lebo rozcvička je preceňovaná. Ale nie. Zvyšujeme. Dobre. OK. Čiže pracovná séria bude nejakých 130 kg, naposledy som išiel 5 opakovaní. Čiže dneska aspoň 6. No, dáme stráčky a ideme na to. Dúfam, že mi tam je vidno pupek teraz. Môj pivný pupek. No dobre. Ja mám sluchátka, čiže to nie má to dobré, ale kto potrebuje hudbu. Ten posledný nepočítam. OK. Čiže ďalší cvik. Aj keď ja nemám moc rád. Ne preto, že by nebol super, ale preto, že tento Smith není úplne dokonalý, lebo je naklonený, alebo práve že není naklonený nijak, je na stred. Ideálne by ste chceli mať tú trajektóriu, ako ten pohyb prírodne funguje. Čiže by mal byť naklonený trochu šikmo. Ale nevadí. Myslím, že tam do hladiny. No, poďme. Dve rozcvičovacie. Jednu pracovnú. Dobre. Keďže vôbec nebenčujem, už dlhšie, už asi nejakú
nejakú dobu, tak je to trošku náročné, ale v pohode, dá sa na to zvyknúť. Treba sa do toho vrátiť, lebo fakt asi 3 mesiace som nebenčoval vôbec. Teraz začínam druhý týždeň na smitke, tak som zvedavý, jak to pôjde naspäť. Dobre, čiže pracovná séria, pôjdeme, u nás som išiel 105 kg, po 5 opakovaní. Dneska môžeme ísť 105 po 6 opakovaní. Tú vrchnú hranicu opakovaní mám nastavenú na 8 opakovaní, spodnú na 4. No a sa mi tak cvičí, akože občas dám aj 10-12, ale to len keď to nejako prepálim. Že mám nejaký fakt dobrý deň a cvičí sa dobre, tak vtedy treba sa zase brzdiť a vždycky treba ísť aspoň jednu sériu do zdvíhania. 1 alebo 2 pracovné. A tak to je najlepšie. Dúfam, že to pôjde. Keď ne, tak ma to len zavalí. Je v pohode. Dobre. To bola dobrá séria. Sa mi ľúbila. Mohol som možno dať ten 7, ale nevadí. Ďalší cvik. Incline row, lebo T-bar bol zavraný. Idem skúsiť 50-ky, že čo to dá. Kurva. Ja som trošku prejebal. No, to bolo zle. Nevadí. Aj keď toto bola hrozná séria a budem si tváriť, že sa nestala, tak ešte to ostanú tie 50-ky. Dám si aspoň kilo Sushrax. No, som zvedavý. No. Ďalší cvik. Neviem, backdeckovať. Toto je za mňa najlepší backdeck, aký som kedy skúšal. Poďme tam 109 kg, lebo to bol 108. A skúsim, čo to dá. Dlho som to nerobil, no ne, že dlho, ale posledné 2 tréningy som išiel bilaterálne, čiže naraz, obidvoma rukami. Teraz to chcem ísť unilaterálne, čiže tam bude aj väčšia váha. Uvidíme. Dobre, 6 opakovaní, mám spokojný. Teraz dáme oddych, pôjde druhá strana. Dobre, že som aj ten úterák mal položený na tom stroji. No, posledný cvik, ťahový. Hej,
posledný cvik ťahový, ktorý pôjdeme dneska, je takýto preacher curl s EZ-tou. Začal som to chodiť s touto, lebo má tu výborný sklon tá lavička, alebo tá podložka. Ale som strašne slabý na biceps, neznášam to. Celý život som to robil, že pumpovačky iba. Len teraz som začal, že nízke opakovania. No a furt strašne ľudia, že sa mi potrá biceps, keď budem robiť ťažké váhy. Dúfam, že to nestane samozrejme, ale to sú také žvásty. A teraz je, že kokos. Dobre. No. Jeden cvik na triceps extenzie s takýmto oným. Neviem, jak to volá. Nevadí. V každom prípade 51,25, aspoň 4 opačka. Dobre, teraz chvíľku oddych. Tam ešte jedna je. Dobre, nevadí. Čiže posledný cvik dneska. Takéto lateral raises, upažovanie na ramena. Pôjdeme 95 kg. Je to úplne, že mega stroj, lebo zaťažuje to rovnomerne bočné delty. Je to plná fantázia a neviem, koľko tam chodím. Som si to nepozrel, lebo som zapínal kameru. Nevadí, takže aj tak, poďme do zdvíhania. Iba jedna séria a nám to pôjde. Čiže zoberete peste a ideme. No, neviem, čo som zoslabol, asi hej, ale nevadí. Takže už sa nachádzam opäť vo svojej základne, vo svojom autičku. Kúpil som si takúto potréningovú odmenu Pepsi Zero. Dajte mi vedieť do komentáru, že či ste tým Cola, alebo či ste tým Pepsi. Za mňa určite Pepsi, lebo je trochu sladšia, priznajme si to. A ja mám rád sladké. Tréning bol dobrý, vydatný, jak sa hovorí. Na budúce ma čakajú nohy, to je zajtra. No ale ešte musím zistiť, že čo budem natáčať, keď bude nejaký rest day. A to som chcel povedať, že vlastne, že teda budú tréningové videá, ale nechcem zakladať celý tento kanál iba na tom, že vlastne robím videá o cvičení, alebo teda o tom, jak ja cvičím. Chcem tam robiť určite aj nejaké také akože občas nejakú takú vsúvku, že ja neviem, že nejaké hodnotiace videá alebo nejaké reakcie, blablabla. A tak. Čiže nebude to čisto iba o cvičení, určite tam bude veľa cvičenia, pretože je to konec koncov o mojom živote, alebo teda o mojich dňoch. A mňa určite baví cvičiť, rád cvičím, je to veľká časť momentálne môjho života. V každom prípade bolo to dobré, dúfam, že sa vám to páčilo, tento video. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. A no, ja už sa idem napapať, lebo mi škrká v bruchu. Nezabudnite dať like, komentár, zazdieľať to kamarátom, nech aj oni vidia, že čo sa deje. A ideme ďalej.
Bye bye.